Ja mám najväčšiu radosť vtedy, keď vidím mladého človeka, ktorý niečo hľadá. Môj najväčším snom je, aby ľudia mali sny. Teraz žijeme to, čo možno niektorí naši pradedovia snívali. Mojím odborným snom je, aby som sa nejakou mierou, nejakým spôsobom zúčastňoval na svetovom vývoji umelej inteligencie. Môj názor je taký, že stopa musí ostať. V našom odbore sú to rôzne technológie, prístupy, možno patenty, ale aj inšpirácie ľudí. Zvedavosť je absolútne kľúčová vlastnosť človeka, ktorý chce robiť alebo vytvárať nové myšlienky. Úspešný vedec z môjho pohľadu je človek, ktorý rád ide ráno do práce. Takže môžem robiť s mladými ľuďmi, to mi dáva viac energie. Treba byť viac kreatívny a dá sa to aj v našich podmienkach. Čo stále každý hovorí, že tak choď do zahraničia, aby sa mal medzinárodné skúsenosti. Ale niekedy mohli prísť aj tí zahraniční ku nám. Aby u nás sa vytvoril ten medzinárodný, to medzinárodné fluidum. Prečo by na Slovensku nemohlo byť medzinárodné fluidum? Máme na to, aby sme robili aj veľké veci.